Vítam vás pri podcaste Ročenka 2025 Community Manager Port. V tomto dieli sa budeme venovať široko diskutovanej téme AI nemôžeš veriť fotkám, videám, ako budovať hodnotu pravdovravnosti pri relácii Community Manager Port. A hneď na úvod si poďme túto tému trochu priblížiť. Lebo to znie možno trochu abstraktne, he? Presne. Predstavte si totiž, že zajtra ráno vám zavolá váš šéf cez video. Žiada o urgentný prevod peňazí alebo, o prístup do nejakej citlivej databázy. A vyzerá presne ako on. Vyzerá ako on, znie presne ako on, má jeho mimiku, no v skutočnosti je to len dokonalý výtvor umelej inteligencie, proste deepfake. Zrazu sa ten náš prirodzený biologický röntgen na realitu úplne pokazil. Jasné, a keď už nemôžeš veriť vlastným očiam a ušiam, tak čo ti vlastne zostáva? No práve. Vstupujeme do éry, kde je realita plastická a v našej dnešnej debate sa musíme vrátiť k niečomu oveľa fundamentálnejšiemu, k absolútnej váhe ľudského slova v našich tímoch. Pretože to je ten posledný pevný bod. Presne tak. Budeme dnes vychádzať výlučne z praktických skúseností, ktoré sú fakt fantasticky zosumarizované v Ročenke, a budeme sa pýtať tú najdôležitejšiu otázku, kde vlastne pramení skutočná pravdovravnosť v našich tímoch. Výborná otázka. Ja túto debatu otvorím s tým, že som presvedčená, že pravdovravnosť je v jadre inžinierský problém. Je to vyslovene otázka dizajnu systému. Ak vytvoríme prostredie psychologického bezpečia, transparentné procesy a, čo je hlavne, odstránime tú toxickú kultúru viny, tak ľudia proste prirodzene prestanú klamať. No tak s týmto by som ja dosť polemizoval. Ja k tomu totiž pristupujem z úplne iného konca. Akože rozumiem tvoje potrebe systematizovať, to si predsa len inžinierka. No dovoľ. Ale systémové nastavenia a procesy sú len, povedzme, nejaká kostra. A každá kostra sa ti zrúti, ak je chýba to najpodstatnejšie svaly. A tými svalmi myslím osobnú morálnu integritu, autentické líderstvo a hlboké ľudské vzťahy. Leže bez kostry sa svaly nemajú o čo oprieť. Hej, ale praktické skúsenosti zachytené v Ročenke nám opakovane ukazujú, že za každým pracovným klamstvom sa skrýva nejaký hlboký vnútorný blok. Strach zlyhať alebo dokonca silná kultúrna zvyklosť. Pravdu nezaručíš tým, že do kalendára pridáš ďalšiu ranú koradu a nazveš ju transparentnou. To som predsa netvrdila. Ale k tomuto smeruje. Pravda je hlboko zakorenená v našom charaktere. V tom, akí sme ľudia, keď sa nikto nepozerá. Ak si jednotlivec neváži vlastné slovo, tak z neho žiadny agilný proces pravdovravného človeka nespraví. Fú, dobre, to znie veľmi ušľachtilo, ale musím ťa zastaviť hneď na začiatku. Zoberme si takú paralelu s dopravou. My sa predsa nespoliehame na dobrý charakter vodičov, že do seba na križovatke nenarazia, nie? No, my tam postavíme semafor. My tam postavíme semafor. A o tomto hovorím, keď spomínam systém. Ak sa pozrieme na tú reálnu prax v Ročenke, zistíme, že klamstvo na pracovisku vzniká zriedkavo preto, že by ľudia boli akože vo svojej podstate zlí, alebo že by chceli vedome škodiť. Často je to čistý inštinkt, obranný mechanizmus. Predstav si bežného programátora, spraví chybu. Ak vie, že v momente, keď tú chybu prizná, nasleduje trest alebo verejná potupa, jeho mozog automaticky vyhodnotí klamstvo ako stratégiu prežitia. Počkaj, ty teraz predpokladáš, že človek je len nejaký racionálny software, ktorý si vypočíta, čo sa mu oplatí. Lenže ľudia takto nefungujú. Ale dovol mi to dopovedať, lebo presne tu prichádza na rad to inžinierstvo. Ak zavedieme tzv. Ground rules, jasné a bezpečné pravidla fungovania, vidíme okamžitú zmenu správania. Zoberme si agilné riadenie, napríklad ten Daily Scrum. Klasika. Tie krátke denné stretnutia. Ak je tento systém nastavený zdravo, nerieši sa tam, kto problém spôsobil, ale len to, čo je problém a ako ho odstránime. Ľudia stráťajú ten primárny strach a prestávajú tajiť meškania. Rozumiem. Lebo systém zmenil rovnicu. Chyba už nie je morálnym zlyhaním jednotlivca. Je to len dátový bod. Systém tak zlačňuje pravdu na úroveň, kedy je proste neefektívne klamať. Jasné, rozumiem tomu mechanizmu, ktorý opisuješ. A nepopieram, že odstraňovanie strachu z trestu je užitočné. Ale tá tvoja analógia so semaformi dosť skrýva na jednu podstatnú nohu.
A to na akú? Semafor funguje len a len preto, že sme sa ako spoločnosť morálne zhodli na tom, že červená znamená stoj. Ak by sme túto vnútornú dohodu zrušili, tak ten tvoj slávny semafor je len blikajúce farebné svetielko na tyči. Nikto na nebude brať ohľad. Hej, ale tá dohoda je vynúcovaná systémom. Ale vychádza zvnútra. A toto je presne ten problém, ktorý vidíme v mnohých skúsenostiach v ročenke. Ty hovoríš o mechanických chybách, zmazala som riadok kódu, zabudla som poslať mail, ale čo situácie, kedy ide o brutálny tlak na výkon? Tam je to zložitejšie, to uznávam. Často ľudia sľubujú klientovi alebo nadriadenému úplne nesplniteľné termíny v absolútne dobrom úmysle. Hovoria si, nejak to zvládneme, hlavne aby boli všetci spokojní. Toto predsa vôbec nie je o strachu z trestu na nejakej agilnej retrospektíve. A o čom to podľa teba je, ak nie o strachu z odmietnutia v tom danom momente? Je to o hlbokej neschopnosti povedať to jednoduché slovo nie. Schopnosť postaviť sa pred klienta, ktorý ti platí účty a povedať nie, toto do piatku neurobíme, lebo to fyzicky nie je možné. To nevyžaduje len dobrý proces. Ale proces ťa v tom môže podporiť. Podporiť áno, ale vyžaduje to v prvom rade obrovskú vnútornú silu, osobnú integritu. Proces ti nepomôže, keď stojíš tvárou tvár nahnevanému investorovi. Navyše, ten tvoj systém úplne ignoruje kultúrne vrstvy, ktoré sú v ročenke inak skvele popísané. Myslíš azijské kultúry a podobne? Presne. Sú národy, kde povedať neviem alebo nestíham znamená totálnu stratu tváre. Je to hlboká osobná hanba. A žiadna Excelová tabuľka ani nejaký Scrum Master túto storočnú kultúrnu paradigmu nevymaže za jedno dopoludne. No dobre, to je výborný postreh s tou stratou tváre, ale opäť, ako inak chceš túto kultúrnu bariéru prelomiť, ak nie práve tým transparentným prostredím? Zmenou postoja, vzdelávaním charakteru. Zoberme si inú analógiu, open source software. Ak je kód otvorený pre všetkých, chyby sú viditeľné okamžite. Tým, ktorý pracuje v takomto móde, si veľmi rýchlo uvedomí pravidlo, ktoré sa v ročenke veľmi prízvukuje, radšej poznať pravdu teraz, ako riešiť obrovskú krízu neskôr. Ak túto mantru vložíme do úplnej DNA tímu, ten tlak na výkon, o ktorom hovoríš, sa začne uvoľňovať. Tvoj manažer predsa vidí do tvojej práce. Ty nemusíš klamať investorovi, že to do piatku bude, ak samotný systém riadenia jasne vizualizuje, že kapacita tímu je už naplnená. Systém ti proste dáva objektívny štít. Znie to pekne, až ideálne, ale znova, zabúdaš na to, v akom svete dnes tie týmy reálne žijú. Tvoja open source analógia predpokladá, že všetci členovia týmu pozerajú na ten kód s rovnakou racionálnou optikou. A nepozerajú. Sú to predsa profesionáli. V ročenke je zachytený jeden veľmi dôležitý fenomén dneška. Naše týmy sú pod neustálým tlakom vonkajšieho prostredia. Sú polarizované webom, sociálnymi sieťami, dezinformáciami. Často sa stáva, že člen tímu šíri nepravdu, napríklad o nejakom postupe alebo o konkurencii, v úplne dobrej viere. Rozumiem, hovoríš o nevedomej nekompetentnosti versus o zámernom klamstve. Presne tak. On neklame zámerne, on len proste uveril niečomu, čo videl kedysi na webe a je úprimne presvedčený, že hovorí pravdu. A tu tvoj transparentný systém absolútne naráža na limity. Ak niekto úprimne verí nezmyslu, žiadna vizualizácia práce na tabuli to neopraví. No, dobre. Riešenie tohto problému, špeciálne teraz v ére AI, si vyžaduje osobnostnú zrelosť, kritické myslenie. Budovať pravdovramnosť znamená budovať ľudí, ktorí vedia rozlišovať realitu. Ktorí sa vedia zastaviť a povedať si, počkaj, je tento zdroj fakt validný? To je pravda, áno. Toto je vyslovene otázka charakteru a vzdelania, nie nejakej procesnej tabuľky. Dobre, akceptujem to. Kritické myslenie je zručnosť, ktorú si človek musí priniesť alebo vybudovať, ale práve preto potrebujeme pevné mantinely vo vnútri tej organizácie a lídra, ktorý funguje ako architekt tohto bezpečného priestoru. Architekt. No budiš. Poďme sa baviť o tom, čo môže líder reálne urobiť, lebo úprimne, charakter len tak do ľudí nenaleješ na počkanie. V ročenke sa spomína jedna fantastická a na prvý pohľad možno banálna vec, takzvané chodenie na cukríky. Cukríky. Akože, myslíš to vážne v kontexte budovania pravdovravosti a boja z AI?
Znie to úsmevne, viem, ale vypočuj ma, lebo ten psychologický mechanizmus zatím je fakt obrovský. Ide o to, že líder má na stole misku s cukríkmi. Keď člen tímu príde niečo prekonzultovať, ten samotný akt, že si vezme cukrík, ten drobný rituál, okamžite znižuje formálnosť stretnutia. Prelomi to ladí, hej? Mení to dynamiku, z podriadený hlási problém nadriadenému. Na dvaja ľudia spolu riešia situáciu. Rúca to bariéru hierarchie, ktorá je často hlavným spúšťačom klamstva zo strachu. Pridajme k tomu štandard IPMA, ktorý sa v skúsenostiach z ročenky objavuje. Áno, certifikácie. Tento štandard vyslovene hovorí, že líder má a priori, teda vopred predpokladať dobrú vôľu každého člena tímu. Ak k tomu aplikujeme pracovné Las Vegas, teda čo sa stane v tíme, vyrieši sa v tíme, tvoríme nepriestrelný ekosystém dôvery. Prepáč, ale toto je presne ten typ manažerskej ilúzie, voči ktorej ja musím ostro vystúpiť. Prečo ilúzie? Cukríky sú fajn na prelomenie ľadov počas prvého týždňa v práci, nehovorím, že nie. Ale skutočnú dôveru a pravdovravnosť si líder nekúpi sladkosťami ani nejakými heslami o Las Vegas. Ak sa bavíme o lídrovi, musíme si povedať pravdu o tom, ako reálne funguje firemná kultúra. A to je podľa teba ako? Veľmi trefne ukazuje na skúsenostiach v ročenke, kultúra vždy nasleduje lídra. Ryba smrdí od hlavy. Predstav si firemný systém ako počítač a dôveru ako ten najdôležitejší antivírusový program. Ak sám líder, ten hlavný administrátor, začne klamať, zavádzať investorov, robí falošné sľuby, privlastňuje si zásluhy, je to, ako by do vlastného systému vpustil vírus. No, s tým absolútne súhlasím. Pokrytectvo je deštruktívne. Je to viac než deštruktívne. V tom momente, ako tým vidí, že samotný líder ohýba pravdu, ten ich vnútorný antivírus sa vypne. Povedia si, aha, takto sa tu hrá táto hra. Prečo by som ja mal byť ten poctivý hlupák, keď šéfovi klamstvo prechádza? Jasné, ľudia to okamžite vycítia. Presne. Sú manažéri, ktorí dokážu klamať dole k tímu aj hore k vedeniu neuveriteľne zručne. Preto tvrdím, že líder nie je manažér procesov, je to morálny kompas. Ak ho tým pristihne pri vedomom klamstve, stratí uveriteľnosť. A vtedy ti, ver mi, nepomôže žiadna miska s cukríkami. S týmto naozaj nemôžem nesúhlasiť. Autenticita lídra je úplne kľúčová. Ale opäť sa ťa spýtam, a toto je problém, ktorý rieši asi každý manažer, ktorý nás dnes počúva, ako tieto vznešené morálne princípy škálovať. Škálovať charakter, hej, to je výzva. No ako ich preniesť na novú generáciu zamestnancov, na tých mladých ľudí, ktorí práve prichádzajú do firiem? Oni majú často úplne iný prejav, iný spôsob komunikácie. Ich vnímanie autority je oveľa voľnejšie. To áno. A to vytvára obrovské trecie plochy. Ak sa na nich budeme len mračiť a očakávať, že od prvého dňa budú mať charakter, tak jednoducho zlyháme. Ja tu opäť vidím tú obrovskú silu procesu. Ak týmto mladým ľuďom systematicky, krok za krokom delegujeme úlohy s jasnými mantinelmi, vybudujeme v nich ten pracovný návyk úprimnosti. Návyk úprimnosti. Znie to tak mechanicky. Ale veď nemusíme im kázať o morálke. Stačí, ak ich včleníme do štruktúry, kde úprimnosť je skrátka ten najkratší a najefektívnejší spôsob, ako si urobiť svoju prácu. A presne v tomto bode ten tvoj úžasný systém znova narazí na tvrdú realitu ľudskej psychológie. Ty hovoríš o budovaní pracovného návyku, ale mladá generácia sa neformuje tým, že si prečíta nejaký procesný manuál alebo si zvykne na reportovacie tabuľky v Exceli. No tak ich čítajú v nejakom modernom softvéri, to je jedno. Nie je to jedno, pretože mladí ľudia majú v mozgu zrkadlové neuróny. Nesmierne citlivo sa orientujú na elity vo svojom okolí. Ak vidia v spoločnosti, že vysokí manažéri klamú a prechádza im to, berú to ako normu. Skúsenosti zozbierané v ročenke preto zdôrazňujú mechanizmus, ktorý je oveľa hĺbší než delegovanie úloh. Volá sa to social learning. Aha, zrkadlenie správania, učiť sa cez vzory, to dáva zmysel. Ale ako to prakticky uchopíš vo firme? Presne tak, že riešením nie je ten tvoj neosobný systém, ale veľmi osobný prístup. V ročenke sa spomína koncept tzv. Dvojčaťa.
Buddy systém. To poznáme z onboardingu. Ale pozor, to nesmie byť len hocikto, koho mu pridelí HR, aby mu ukázal kávovar. Musí to byť o niečo starší, skúsenejší expert, ktorý je vysoko morálne na výške. Je to o tom, že ten mladý človek fyzicky sleduje, ako jeho buddy reaguje v kríze, ako dvíha telefon klientovi a hovorí: prepáčte, spravili sme chybu, vyriešime to. Takže osobný príklad. Áno. A čo je najdôležitejšie, ako sa píše v ročenke, medzi mladými vieme nájsť diamanty, ale treba ich brúsiť. Keď ten mladý urobí svoju prvú veľkú chybu a s trasúcim sa hlasom ju prizná, nesmieme mu to pri prvej možnej hádke vyhodiť na oči. Musíme ho v tej chvíli pochváliť za jeho odvahu povedať pravdu. A toto je budovanie charakteru. To sa deje v srdci a v mysli, nie v nejakom projektovom softvéri. Vieš, čo je na tom najkrajšie? No, prekvap ma. Že to tvoje slávne dvojčatie, ten buddy systém, to predsa nie je nič iné ako ďalší krásny systémový nástroj. Dá sa procesne zaviesť do každej firmy. My vlastne obaja hovoríme o tom istom, len iným jazykom. Hej, s tým rozdielom, že ja tam dávam dôraz na tú ľudskú zložku. Jasné, ale poďme sa posunúť k niečomu, čo z môjho pohľadu predstavuje absolútny filozofický vrchol našej dnešnej debaty. Som zvedavý. Z mojej pozície zástankyne transparentnosti a dátových procesov je jedna vec úplne jasná. Polopravdy sú pre akýkoľvek tím smrteľne toxické. Akákoľvek neúplná informácia deformuje dáta, s ktorými tím pracuje. Hej, to je pravda. Skúsenosť z ročenky hovorí jasne, nepripúšťajme v tímoch ani malé klamstvá, pretože tie plazio prerastajú do väčších, až sa stanú normou. Zastávam absolútnu otvorenosť. Fakty musia prúdiť bez obmedzení. Všetko von a hneď. A práve tu ťa musím opäť zastaviť a vniesť do toho jednu nesmierne hlbokú nuanciu. Tvoja línia uvažovania, že fakty musia prúdiť bez obmedzení, ma nepresvedča. Predpokladá totiž, že všetky informácie sú len jednoduché jednotky a nuly. V biznise väčšinou sú? Vôbec nie. Svet nie je zložený len z binárnych dát. Absolútna surová otvorenosť dokáže niekedy napáchať oveľa viac škody ako úžitku. V ročenke je fantasticky zachytené rozlišovanie medzi čistým faktom a takouto subjektívnou mnohovrstvovou pravdou. A s tým súvisí koncept, ktorý sa volá časovanie pravdy. Časovanie pravdy? To mi znie, popravde, ako taká veľmi elegantná výhovorka pre zatajovanie informácií. Vôbec nie, počúvaj ma. Ak sa bavíme o fyzikálnych faktoch, ak, server nefunguje alebo niečo váži 30 kg, tak to váži 30 kg. Jasné, to je fakt. Tam niečo subjektivizovať, to musí ísť von okamžite. Ale v živote firiem existuje obrovské množstvo informácií, ktoré sú komplexné. Týkajú sa medziľudských vzťahov, výkonnosti, budúcich organizačných zmien. A niekedy jednoducho nie je vhodné, ba priam je nezodpovedné vyklopiť celú pravdu naraz. Prečo? Ak to ovplyvňuje ich prácu? Pretože ten človek alebo ten tím ju v danej chvíli v tom konkrétnom emočnom nastavení jednoducho neunesie. Pravda môže kruto bolieť a môže človeka úplne paralizovať. V ročenky je na toto elegantné a dovolím si povedať, že nesmierne srdečné a ľudské riešenie, keď ako líder stojíš pred situáciou, kedy vieš, že surová pravda momentálne ublíži, no tvoja integrita ti nedovoluje klamať. Čo povieš? Môžeš použiť vetu. Pravdu ti teraz nepoviem, ale klamať ti nechcem. Alebo skrátka konštatuješ. Ešte pravdepodobne nemám všetky informácie na to, aby sme to s istotou uzavreli. Priznám sa, že z inžinierského hľadiska mi veta pravdu ti nepoviem a klamať ti nechcem znie ako absolútna systémová chyba v mozgu. To je proste error 404. Lenže my neprogramujeme stroje, my vedieme ľudí. Toto nie je zatajovanie z vypočítamosti, toto je prejav hlbokej empatie. Tvoj systém by ti v tej chvíli prikázal vyklopiť všetky dáta do Excelu a poslať mu to. Ľudskosti však káže zvážiť, aký devastačný dopad to na toho človeka bude v tej sekunde mať. Musím uznať, že toto je fascinujúci pohľad. Rozumiem tej hĺbke. Vlastne to chráni psychické zdravie jednotlivca v momentoch vysokej zraniteľnosti. Presne tak. Táto mnohovrstvovosť pravdy, ktorú si práve popísal, mi celkom jasne ukazuje, že naozaj nemôžeme všetko len tak tvrdo napísať do tabulky pravidiel. Ak sa nad tým takto zamyslím a reflektujem všetko, čo sme dnes prebrali, aplikovanie týchto skúseností v praxi skutočne vyžaduje nejakú symbiózu. Symbiózu našich dvoch prístupov. Áno,
Na jednej strane ten biznis nevyhnutne potrebuje ten bezpečný systém, potrebujeme agilné retrospektívy, jasné pravidlá hry, tú štruktúru, ktorá odstraní kultúru viny. Pretože práve ten systém ľuďom dáva priestor voľne dýchať a odstraňuje ten primárny strach. Absolútne. A ja zasa s radosťou, a musím povedať, že aj s rešpektom k tvojmu pohľadu, uznávam, že bez tohto základného systematického vyčistenia stola by to nešlo. Bez odstránenia toho toxického strachu by sa aj tí najlepšie charaktery časom zlomili pod tlakom. Presne. Ale rovnako si musíme pamätať, že iba pevný ľudský charakter, ten osobný príklad cez body systém a autentický líder zaručia, že pravdovravnosť nebude len nejakým prázdnym slovom v smernici. Zvlášť v dnešnej dobe umelej inteligencie a deepfakeov, ktorú si spomínala na začiatku. Zdá sa, že sme spoločne dospeli k bodu, kde obe strany našej rovnice dávajú zmysel naozaj iba vtedy, ak fungujú ruka v ruke. Ako sa úžasne uvádza v praktických skúsenostiach v ročenke dôveru, jednoducho nemôžno riešiť násilne. To sa nedá. Nemôžete ju vynútiť žiadnym procesom a už vôbec nie príkazom z pozície moci. Môžete ju len nenútene a trpezlivo posúvať ďalej, svojim vlastným prístupom. Každodenným konaním. Preto vyzývame všetkých vás, ktorí nás dnes počúvate, aby ste sa nad týmito myšlienkami zamysleli. Pozrite sa kritickým okom na svoje systémy, či ľudí netrestáte za pravdu. Ale pozrite sa aj do zrkadla na svoje vlastné líderstvo. Ak totiž naozaj prichádza doba, kedy nedokážeme veriť už ani fotkám a videám, to jediné a najcennejšie, čo nám zostáva, je veriť si navzájom ako ľudia. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie. Na webovej stránke managerport.sk.